Má niekto chuť na pizzu? Charlie! Pizza! Počkajte! Hej, no tak, veď ma zadlávíte. No tak, ujde sa každému. Počkajte, počúvajte, hej! Chcel by som vám predstaviť veľmi, veľmi vzácneho hostia. Anne-Marie. Teší ma, že vás poznávam. Ahoj, Charlie. Ahoj, Flo. Milé od teba, že si prišiel. Už dávno sme ťa nevideli. Veď vieš, ako to chodí a musím viesť podnik. Áno. To vieš, že viem. Keby si len vedel, Charlie, ako ťa tí drobci milujú. To vidím. Triko, Charlie, mohol by som ešte dostať? Isté, že. Tu máš ďalšie. Počkaj, ty s tou pizzou. Ty sa nechceš rozdeliť? No tak. Hádam sa nepobijete pre jednu pizzu, kamaráti. Viete čo? Poradím vám, ako sa máte rozdeliť. Zaspievam vám, ako sa to robí. Všetko moje je aj tvoje. Všetko tvoje je aj moje. Čím viac dáš mne, tým viac dám ja tebe. A teraz všetci. Všetko moje je aj tvoje. Všetko... Hej, polož tú pizzu. No tak, nechaj to. To sa nerobí. Počúvajte, čo vám povie strýko Charlie. Chudák či boss, dávaj, nepros. Rozdaj, čo máš, dobrý čin vykonáš. Či málo máš a či veľa, No tak. vždy na priateľa. Tak je to správne, tak to má byť. Veď rozdáva radosť, to je veľa. Všetko moje je aj tvoje, všetko tvoje je aj moje. Kto sa delí, ten vždy je